Ahojte, ahojte, čaute. Sekundu mi dajte. Takže čaute partia. Chcel by som sa vám s niečím prihovoriť. Aktívnejšie poslednú dobu tak s vami spolupracujem, riešime biznis, riešime kontakty vašich ľudí a tak ďalej. A chcem vám povedať, že je dôležité si uvedomiť pri tom všetkom, ako vlastne spolu robíme, že je dôležité mať správne nastavenie mysle. To znamená, počkajte, ja si to zväčším trošku, lebo nie dobre sa vidím. Fajn. To znamená, že je dôležité mať správne nastavenie mysle. To znamená, keď aj ideme spolu niečo robiť, ideme spolu buď telefonovať, oslovať ľudí, kontakty riešiť a tak ďalej. Čo si myslíš o sebe? Aký vedieš dialog sám so sebou? Čo vlastne preciťuješ pri tom? Mnohokrát s niektorými s vami, keď aj sedím jedno s druhým, tak väčšinou niektorí myslíte na to negatívne hlavne, hej? Že ten človek je taký, a to nie je veľmi ťažký človek, tomu nemám odvahu volať a tak ďalej. To je vlastne ten prvý bod, ktorý si musíte uvedomiť. Proste buďte pozitívni, cíťte sa stále dobre, všetko vidíte, dívajte sa na svet cez ružové okuliare, buďte naivní, verte vo svoj úspech, verte v seba, verte, že proste každý vám povie áno, že každý bude nadšený z toho, keď mu zavoláte. Proste vy, keď vnímate tých ľudí a ich poznáte nejako z minulosti, nemajte zafixovaný názor o tých ľuďoch, že sú stále takí, lebo keď to budete mať tak zafixované, tak jasné, že keď mu zavoláte, vás pošle do ryti. Jasné, že keď mu zavoláte, tak proste bude negatívny a povie mu, že si trápny alebo že si trápna, proste vyjeb sa na to. Jasné, že budete mať takéto odozvy. Takže ak naozaj máme pokračovať stále v tom, čo aj budeme, preto aj teraz robíme tieto tréningy, tieto vysielania, je to všetko proste pre nás, aby sme sa posúvali ďalej. Ale aby to malo ten efekt, tak je dôležité si naozaj uvedomiť jednoducho svoje myšlienky. To, ako sa vnímate, vlastne to nad čím rozmýšľate celý deň. Čiže urobíme teraz jednu dohodu, keď sa stretneme. Každý, kto povie niečo negatívne, bude robiť 10 klikov. Funguje nám to veľmi dobre. Takže jedno pravidlo, ktoré funguje, ak sa máme spolu stretávať, je to, že budeme hovoriť len to, čo chceme, aby sa splnilo. To znamená, keď aj máte nejaký zoznam ľudí a vidíte tam nejakého človeka a napadne ma myšlienka, že Bože, on je taký uzavretý, on je taký konzervatívny a on ma už určite pošle do ryti, tak to nevyslovujte. Ale i hneď si to v hlave prepnite, on je super, však ja sa mu teším zavolať, proste som nadšený z toho, to je úplne super človek, to je úplne správny typek. Lebo viete, vy aj keď to hovoríte mne, že tento je taký, ja len tomu pridávam, lebo vy mi vytvárate o ňom nejaký obraz a potom chcete, aby som aj ja s ním komunikoval, tak aj ja mám vlastne čo robiť, aby som si to trošku preprogramoval v tej hlave, že proste nepríjmam to, ale je to super typek, proste a teším sa na ňo. Čiže spolupracujeme v tomto, majme o tom taký istý obraz, proste všetci, vytvárajme si realitu, ktorú chceme prežívať, ktorú chceme proste, aby bola. Pretože to, na čo myslíme, to si vytvárame okolo seba, to si formujeme, vytvárame si to, ako tí ľudia budú reagovať. My im to vyšleme dopredu, však sme všetci kurva prepojení, proste je to jedno veľké energetické pole. Kolektívne vedomie je tu, proste funguje, všetci sme jedno. Tak ako myslíš na druhého, aké máš o ňom predstavy, tak takú spätnú odozvu predsa dostaneš. Keby si ju nedostal, tak by si sa zbláznil. To je proste kvantový zákon fyziky. Takže to jednoducho tých ľudí my sami si upravujeme podľa svojho obrazu. Tak ako chceme, aby jednoducho to bolo, akí sú oni, proste my ich si vyprofilujme jednoducho, chápeš? Takže ja osobne, keď som začal vnímať tieto veci, zmenilo mi to celý môj život. Myslel som kedysi negatívne, proste nedarilo sa mi, bolo to celé na hovno jednoducho. Ľudia ma odmietali, mal som zlé vzťahy v rodine, mal som zlé vzťahy so všetkými,
pretože sám seba som videl negatívne a keď vidím sám seba negatívne, tak jasné, že všetko okolo mňa musí byť negatívne, pretože by som bol zablázna sám pred sebou. Takže teraz to naozaj tak hlbšie všetci skúmame aj s partiou, čo sme a študujeme viacej tých vecí a jednoducho dlhé roky sa to tajilo. Máme také schopnosti, že si to proste aj nevieš predstaviť. To, čo my dokážeme len s tým, že zavrieme oči, dáme si takto ruky proste a budeme vďační za to, čo máme, že budeme prijímať a budeme si vizualizovať, ako sedíme v tom Lamborghini, v tom Ferrari, v tom Range Roveri, v tom dome s tým vysnívaným partnerom proste a ten náš životný štýl. Chápeš, aká je toto sila? Oprah Winfrey, všetci tí úspešní ľudia meditujú, vizualizujú si, predstavujú si to a tak sa im to aj deje. Pretože to, čo máme tu budeme držať v rukách. Naše myšlienky vytvárajú hmotu, vytvárajú realitu. Je to tak jednoduché, že práve tí komplikovaní ľudia v tom stále niečo hľadajú a stále sa v tom rýpu a hovoria, že to nemôže len tak fungovať, že proste budeme iba na to myslieť. A tak to je, chápeš? Keď niekto povie, že úspech je makačka, že úspech je tvrdá práca, že to bude náročné, ale ja to dostanem sa tam, ale zvládnem to. Jasné, že to zvládneš. Ale budeš utrbaný proste z tej makačky, ako si sám povedal. Sám si stanovuješ plán k úspechu, sám si stanovuješ to, ako to bude prebiehať. Keď si stanovíš, že denne musíš osloviť 10 ľudí, aby si bol diamant do roka, budíš, splní sa ti to, chápeš? Keď si povieš, že oslovíš denne 5 ľudí, ale maximálne tomu uveríš, že ti to stačí na to, aby si bol do roka diamant. Budeš to mať. Sám si stanovuješ tie podmienky. Nepýtaj sa niekoho na presný návod. Ten presný návod si vlastne ty sám vytváraš. Sám si to proste vieš dať dokopy. Napíš si svoju stratégiu, takú, v ktorej sa cítiš dobre, ktorá ti dáva zmysel a ktorá je maximálne uveríš, že toto je presne to, čo musím robiť, aby som uspel. Chápeš? Niekto komunikuje cez Facebook, niekto oslovuje cez telefón. Ja sa dobre cítim, keď s ľuďmi sa stretávam, keď im volám, mám to nadšenie v telefóne, lebo mi je dobre pri tom proste. Niekto ide zomrieť, keď má niekomu zavolať, hej? Ale samozrejme, aj to je vlastne to, že netreba to hneď nehávať tak, keď sa pri tom zle cítiš, lebo aj to si vieš proste natrénovať, ale proste rob to, čo ťa baví. Nájdi si niečo. Keď sa v tom budeš cítiť dobre a budeš si tie dobré pocity udržiavať celý deň a každý deň a v kúse, proste budeš žiariť, budeš mať plno energie v sebe a tí ľudia okolo teba to pocítia a budeš zrazu priťahovať nových ľudí do svojho života, pozitívnych, takých istých ako si ty. Pamätaj si, že máš okolo seba presne takých ľudí, aký si ty sám. Keď sa ty zmeníš, zmení sa tvoj svet, zmenia sa ľudia okolo teba, zmení sa celá tvoja realita. Keby to tak nebolo, tak by si sa zbláznil proste. Hej, takže to som chcel tým povedať. Ja idem pracovať s tými ľuďmi, ktorí sú ochotní sa meniť k lepšiemu, k pozitívnejšiemu stavu mysle a tak ďalej. Pretože ja už dneska mám tú schopnosť, že dokážem sa odstrihnúť, odpojiť od reality druhého človeka a nepríjmať to, čo nechce. Lenže nepotrebujem jednoducho sa stretávať s ľuďmi, ktorí stále budú negatívni a stále to budú proste tárať dookola. Samozrejme, je úplne v pohode, keď aj ty ešte teraz máš nejaký ten výkyv a či už ja to vidím niekedy, že uvažuješ trošku negatívne, OK, ale ak si pripravený proste sa zmeniť, nabehnúť na tú cestu, tak ideme do toho spolu, chápeš? Sme tu na to, aby sme si pomáhali. Ja budem šťastný, keď ti dám nejakú tú inšpiráciu k tomu, aby si to zmenil jednoducho. A verím tomu, že každý, kto pozerá toto video, tak je pripravený sa meniť a meniť svoje myslenie a meniť svoj život k lepšiemu. To znamená, že s každým som ochotný pracovať, ale naozaj zober si k srdcu dneska toto, čo tu počuješ. Pretože len to jedno pravidlo, ktoré si stanovíme, že keď budeme spolu niečo riešiť a budeme hovoriť len to, čo naozaj chceme, aby bolo, nevieš si ani predstaviť, ako sa to celé zmení už ten jeden jediný deň. Celá tá práca, tá odozva od tých ľudí, tá energia v tejto miestnosti, keď to budeme spolu alebo niekde sedieť. Stretávajme sa aj s tým, že proste príď sem a povedz, počúvaj, kúpil som si nové auto, poď sa pozrieť. A ja pôjdem sa pozrieť proste a si ho tam predstavím, to je jedno, že tam proste nebude ešte, chápeš? Proste preháňajme, vymýšľajme si,
predstavujme si proste to, čo bude o pol roka, o rok, vidíme sa v tom. Proste príď a povedz, idem zajtra do Las Vegas s celou partiou, poď, pozývam ťa proste do hotela. Mám tu vonku Lamborghini, poď, preveziem ťa. Kúpil som si nový dom dneska. Robím tam večer party, si vítaný, si pozvaný. Chápeš? Aká je to energia? Proste tie obrazy, všetko je to v obrazoch. To, čo si predstavujeme, aký máme z toho pocit, proste uveríme tomu postupne úplne, totálne. A potom to, takto tu samo, tu bude prichádzať. Proste ja už niekedy som taký z toho fascinovaný, že ako to funguje, doslova sa to deje tak rýchlo, že to je nenormálna pecka. Tu na tento office sme si len vymysleli, chápeš? Jedného dňa sme sa niečo bavili, chcelo by to taký office. Ja to mám aj napísané niekde v knižke, že proste máme office pre celú partiu, že vyzerá to ako z toho filmu Vlk z Wall Street, tie priestory a proste BUM, ty kokos, do mesiaca, diamantka z Ameriky, trojnásobná, nám to tu zariešila všetko a sme tu na. Zrazu sme tu. Jedna myšlienka, čo dokázala vytvoriť, chápeš? Jedna jediná myšlienka, zameranie sa na ňu a samozrejme, nie je to len o tom, že sedíš a ideš si to vymysleť a že to bude. To už sú vyššie levely, ktorých zatiaľ ešte momentálne nie sme, hej? Že budeš sedieť a zrazu mám to Ferrari a sa tam zjaví vonku, hej? To je ešte práca trošku navlhčie z našou myslou, ale čo je dôležité, keď si to teraz vieme predstaviť a vnímame už len tie impulzy, proste niekto nás zrazu zavolá a povie, že našiel môj kontakt tam a tam, tak to znamená, že to je tá akcia, ktorú vlastne idem riešiť. Lebo som si to pritiahol tým, že som nad tým rozmýšľal predtým, chápeš? Čiže myšlienka, zamyslieť sa nad tým, presne si to vizualizovať a už vnímať tie impulzy proste. Mám impuls, teraz ma zavolá tomu. Teraz má napísať tomu. Mám poslať správu tomu proste. To sú tie impulzy, ktoré vlastne s tým, že ty keď si niečo stanovíš v hlave, tak zrazu proste bum, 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 ti to chodí a to je tá akcia, že ty to musíš riešiť. Ty to musíš riešiť, proste dať do toho tú svoju energiu, to svoje dielo a proste sa to bude tak vytvárať, proste nebudeš vedieť ako. Zrazu to pôjde celé samo a ty budeš z toho hotový. Takže doporučujem ti, pozeraj dokumenty, pozri si dokument ešte dneska, čím skôr a niekoľkokrát dookola dokument, ktorý sa volá Čo my len vieme, alebo v češtine je to Co my jen víme. Na YouTube je to celý film. Taktiež si pozri aj Secret, ak si ešte nevidel Secret, ale Co my jen víme ti presne odhalí to, že ako tá naša myseľ funguje, je to vedecky dokázané jednoducho. Na čo myslíme celý deň, tým sa stávame. Preto sa zamysli nad tým, čo ti vlastne ide hlavou celý deň. Nad čím rozmýšľaš. Neboj sa snívať, neboj si to predstavovať, proste predstav sa v tom novom aute, predstav si ten, ako si na pódiu, ten diamant jednoducho. Predstav si, ako zarábáš $500,000 mesačne, $500,000 alebo mega. Neboj sa toho, ty na to máš proste, každý máte na to. Máš ten potenciál v sebe, si ten človek, ktorý to dokáže. Len to ešte sám o sebe nevieš. V každom z vás vidím obrovský potenciál, pretože ho vidím aj v sebe. A verím proste, že každý z nás to dokáže. Sme tu na to, aby sme sa navzájom podporovali, aby sme to spolu vybudovali. Čiže čakajú nás, priatelia, veľké veci. Kúpime si ostrov, kde budeme spolu žiť, spoločenskú party villu, proste budeme robiť mega akcie. Proste tak to je. Len ide o to, aby sme ešte spoločne, keď zapojíme do toho to pozitívne myslenie, tie dobré pocity. A nebude tu nič negatívne, všetko sa to len urýchli. Samozrejme, je to cesta. Či to príde o 2 dní alebo o týždeň, to je v pohode. Všetko je tak, ako má byť. Treba byť v kľude. Čo je dôležité si napísať? Ďalšia taká moja podmienka, to je také blbé povedané, že podmienka jednoducho, ale je to potrebné, aby si to mal vypracované, ak ja mám dávať svoj čas tebe. To znamená, čo je moje prečo? Ešte dneska si to urob. Daj si číslo 1, čo je moje prečo. To znamená, prečo budujem tento biznis. A mnohí hovoríte, že už to máte z predošlých firiem vypísané a tak ďalej. Zabudnite na to je stará energia. Spálte to, všetky to zoznamy, vyhoďte staré písanky, spálte, zakopte, vyhoďte to von z balkona. Nový čistý zošit, tu sme nová firma, tu sme noví ľudia, tu sú nové energie, nové myslenie, nová veda a ideme na novo.
Čiže nový, čistý papier a proste ideš. Čo je moje prečo? Prečo som Genes? Toto má aj ty sám so sebou vysporiadané. To znamená, ja mám napríklad, že v živote chcem mať čas. Chceme mať všetci čas na to, čo nás baví proste. Chcem mať čas a peniaze a slobodu. Zdravie. Chcem žiť slobodný život. Chcem byť inšpiráciou pre seba, svoj tím, svoje deti, svoju rodinu. A pre všetkých ľudí v mojom okolí. Chcem žiť v kľude. Chcem cestovať po svete. Chcem byť na seba hrdý. Chcem si platiť všetko za svoje zarobené peniaze. Chcem poberať pasívne príjmy. Prajem si. Nahrádzam to, prajem si. A verím v to. Prajem si mať silný príbeh svojho úspechu a tak ďalej. Jednoducho, sami si tam napíšte už, čo vy pociťujete, že je to vaše prečo. Aby ste vy vedeli, že keď niekoho idete osloviť alebo zodvinete ten telefón, vám sa to vaše prečo vybaví. Vy viete, prečo voláte. Veľa ľudí to nemá napísané toto a volajú každý deň od rána do večera, nebudú mať úspech, pretože nevedia, prečo to robia. Majú tam iba niečo zakorenené, že asi pre peniaze alebo proste pre niečo. Ale vy to musíte mať v sebe naozaj nielen, že to viete. Tým, že píšete, si to kódujete do seba, do svojho DNA, má to obrovskú silu. Takže hovoria o tom práve tí ľudia, ktorí študujú tieto veci. Takže čo je moje prečo? Druhý dôležitý bod, čo som ochotný obetovať. To znamená, že toto si treba napísať, čo som ochotný obetovať. Či už je to scrollovanie na Facebooku, toho som ja mal ako prvý bod, to už to nerobím, absolútne to nerobím. Ďalej, že dlhé vyspávanie, stávam už veľmi skoro ráno. Čiže to sú presne tie veci, ktoré vy viete, dajme tomu, že vás odkloňujú od toho úspechu a že jednoducho sa ich zbavíte, že ste ochotní obetovať. Alebo nejaké večierky, alebo nejaké party, alebo že idete do kina, alebo niečo. Čiže čo vy ste ochotní sami pred seba obetovať, aby ste proste mohli svoju energiu sústrediť jednoducho na tento biznis a na to vlastne, čo chcete dosiahnuť. Za tretie si trvať otázku, či ste ochotní aj príjmať tú námietku od toho človeka, či ste ochotní padnúť na hubu. Toto sú tie kroky, ktoré nám povedal Diamant, Jason Borne, keď sme boli naposledy v Košiciach. Že to sú 4 najdôležitejšie body, vlastne, ktoré si človek musí napísať. Čiže, či som ochotný padnúť na hubu. Akože vyznie to tak, ale proste nový človek to musí mať napísané, pretože nový človek ešte nemá tak správne nastavené myslenie. A to je presne to, že ešte keď má človek tie myšlienkové pochody trošku negatívne, tak aj má aj tie odmietnutia, aj dostane také niekedy tak doslova facku. Preto je dôležité si povedať, či som proste ochotný, či to zvládnem, či sa postavím proste, keď sa naskytne nejaká prekažka, či proste idem ďalej. Hej? Proste, ja si musím to proste nejako vymazať to slovičko, lebo často to hovorím. No a za štvrté, treba sa zamyslieť nad tým, či si hladný a nažhavený po úspechu. Či naozaj ti záleží na tom uspieť. Či si ochotný dať do toho maximum a ísť na to. Potrebuješ mať tú energiu v sebe, lebo ľudia nevnímajú ani to, čo hovoríš. Oni vnímajú to, ako to hovoríš. Oni cítia z teba tú víziu. Oni sú na teba napojení podvedome. Oni ťa ani pomaly nepočúvajú, ale len to, ako ty na nich vplývaš, čo vlastne im hovoríš. Nie, že čo im hovoríš, ale akým spôsobom, akou energiou. Preto sa zamyslí nad tým, ako s ľuďmi komunikuješ. Oni potrebujú od teba počuť, že potrebujú vidieť, cítiť, že ty si nadšený z toho, že máš tú radosť, že si naozaj objavil niečo veľkolepé. Čiže, že si pripravený uspieť s nimi a tak ďalej. Čiže toto si treba taktiež napísať. Nie iba dať odpoveď, že áno, som, ale rozpíš to. Hej, ja mám napríklad, že áno, bažím po úspechu, túžim uspieť, túžim vytvoriť zmenu, dosiahnuť blahobyt vo všetkých oblastiach svojho života. Som závislý na úspechu, som hladný po raste, po dosahovaní úspechov, milujem úspech, žijem, keď napredujem, keď rastiem a tak ďalej. Sami si zvolte tam, čo si chcete napísať. Len to treba rozpísať a to sú 4 body, ktoré si takto zoberte a noste to jednoducho, alebo si dajte na nejaký menší papier a noste to vo vrecku a stále si to čítajte dookola. Takte si napíšte svoje ciele, dajte si minimálne 100 cieľov, šialených cieľov a tak sa to splní jednoducho. Takže čo už mám, 20 minút tu na.
Takže toľko to som vám chcel povedať. Čiže na to, aby nám fungovala spolupráca, aby sme sa cítili dobre, musíme jednoducho byť neustále pozitívni. Žiadne negatívne veci nechceme od seba počuť nikto. Pretože vieme, akú to má silu, vieme, aký to má dopad. Rozmýšľajme po novom, nové myslenie. Každý človek, ktorého mi aj predstavíte alebo napíšete na papier, že mám s ním komunikovať a tak ďalej, začnite tým, čo je na ňom dobre, v čom je výnimočný, v čom sa mu darí. Nezačínajte tým, aký je to kokot, aký je to blbec a tak ďalej. Pretože takých ľudí vlastne ani nechcete mať v biznise, ani ja ich nechcem počuť tým pádom. Hej? Ale začnite úplne z iného konca. A vtedy je to naozaj, je to proste iné. Proste. Takže ďakujem, že som mal tú možnosť vám to dneska povedať. Budem sa tešiť na ďalšiu spoluprácu s vami. Ste všetci naozaj úžasní ľudia, super ľudia. Mám vás veľmi rád a som nadšený z toho, že aký tu tvoríme tým super ľudí. Takže ďakujem vám krásne, prajem vám všetkým. Nech sa vám darí, nech zažívate úspechy deň čo deň. Nech máte dneska super večer, pozdravte vaše rodiny a budem sa tešiť, keď vás opäť všetkých stretnem. Ahojte, čaute.